Ahojte ľudia, dneska máme tu iné video. Dneska vám idem vysvetliť matiku. Budeme tu mať krát a obsah. Áno, počujete, krát a obsah. Dobre, zoberieme si zešit na matiku. Toto je tabulka na krát, pomôcku. Vidíte? No. A toto tu máme obsah. A teraz ideme na krát. Toto si to tak trošku prelistujeme. A teraz vlastne vidíme, keď ste tak stratení, neviem, kde je to krát. Toto. Pozerajte. Tuto máte 4283 krát 47. A netušíte, jak to máte spraviť. Pozerajte. Dáme si 7 krát 3, potom vlastne toto napíšeme číslo. Napríklad môžeme si pomôcť s tabulkou 7 krát 3 a to je 21. A tu napíšeme jednotku a dvojku dáme sem. A takto ideme teraz 7 krát 8 a potom vlastne 7 krát 2 a 7 krát 4. A teraz, keď už nemáme nič, tak pod toto číslo dáme sem 0 a 4 krát 3, 4 krát 8 a až do konca. A jak máme tie čísla, tak to zrátame spolu. A vlastne nám vyjde to číslo. A keď chcete, tak môžete mať túto pomôcku, túto tabulku, čo vám určite pomôže, lebo mne veľmi pomohla tá tabulka. A keď chcete, tak môžeme ísť teraz na ten obsah. Som vám niečo vysvetlil. A teraz ideme spraviť obsah. Asi si myslíte, že to bude extrémne ťažké, ale poviem vám, pre mňa to bolo jednoduché. Napríklad tu máme obsah štvorca. Spravíme si najprv náčrt. Spravíme si štvorec. A máme tie strany, tieto, čo vidíte, to sú rovnaké. Tak vlastne A. A potom vlastne koľko u nás si žiadajú, že koľko to má byť, koľko vlastne centimetrov a takéto. A vlastne, jak máme, tak si dáme S, len prepáčte, že toto je také. A teraz dáme A krát A. A potom vlastne, čo máme, jak máme štvorec, tak dáme 1 krát 1. A dáme S sa rovná 1 a dáme M a hore dáme na konci dvojku. A takto vlastne napríklad tuto máme 5 metrov, tak dáme S sa rovná A krát A. A tuto tiež S sa rovná 5 krát 5 a to je 25. A tu dáme M a tu sú na konci, jak máme ten výsledok, tak tam dáme tú dvojku. A môžeme ísť na obdĺžnik. Dobre. Tuto máme obdĺžnik. Obdĺžnik, ja som si tiež myslel, že to bude ťažké, ale jednoduché. Spravíme si najprv náčrt a tuto tieto veľké strany sú dlhšie a tieto kratšie. Tak vlastne koľko nám napríklad A je 5 cm a B je 3 cm. Alebo že vlastne iba nie sú tu tie A a B, ale sú iba 5 a 3. A to je najľahšie. Viete prečo? Lebo 5 cm bude to dlhšie a to 3 cm bude kratšie. A nemôžete spraviť A, B, C a takéto. Tu takto, že A a tuto hore dáme A. A potom sa rovná 5 cm a tuto dáme B sa rovná 3 cm. Aj tuto. Lebo tieto strany sú rovnako dlhé, aj tieto. A teraz ideme na výpočet. S sa rovná A krát B. To si dávajte veľmi bacha. Lebo pri štvorci máme iba A krát A a tuto máme A krát B. A teraz dáme si S sa rovná 5 krát 3.
lebo 5 krát 3. A 5 krát 3 je 15 cm. A presne toto musíme dať 2 na konci. A môžeme ešte tuto, že vlastne náčrt si dáme tiež. Dáme si najprv náčrt, ale pozor, žiadne pero ani pravítko. Voľnou rukou a hlavne ceruskou, lebo to je dosť podstatné. Dobre. Spravíme si obdĺžnik a tuto máme tie dlhšie. Dáme si, tuto píšu, že máme 2 cm sa rovná 20 mm, keď to chcete tak premeniť, pre koho je to lepšie. No, pre mňa je to pri milimetroch. Dobre. A tuto sú 2, ale pritom je to 20 mm, lebo aj toto si píšte, toto je dosť podstatné, to si zapamätáte. A tuto, jak máme tu dlhšiu, tak tuto dáme A a A. A potom 20 mm a tuto tiež 20 mm. A tuto B je 17 mm a tuto B je tiež 17 mm. A ešte si nezabudnite toto je tiež podstatné. A ideme ešte tuto, ideme na výpočet. S sa rovná A krát B. A teraz vlastne, keď máme S, sa rovná 20 krát 17 a my vôbec nevieme, koľko je to. Pozerajte, toto je 20 a 17. A dali sme si to, nemôžete pri obdĺžniku 20 krát 20, lebo to bude zlé číslo. Musíte 20 krát 17. Ale ako máte vlastne čísla, alebo centimetre, alebo milimetre, tak vlastne za to si to dáte. A toto, keď vlastne máte problém s týmto, tak si to dajte pod seba. To je dosť podstatné, lebo dáme si 20 krát 17. A presne, jak sme si to opakovali. 7 krát 0 je 0. 7 krát 2 je 14. 1 a teraz ideme pod seba. Tu sme zapísali 0 a ideme tu. 1 krát 0 je 0 a 1 krát 2 je 2. A tuto máme 140 a tuto máme 200. A teraz si to musíme spočítať. A teraz jak nám vyjde výsledok, tak dáme si S sa rovná 340 mm a na konci nezabudnite dať 2. A to je dosť podstatné. A teraz je to všetko. Ak ste si niečo zapamätali, tak dajte mi určite like. Ak chcete, tak môžete napísať do komentáru. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.